Dokonca aj tak, že keď sa niekto celý rok nemodlí, tak predsa na tie Vianoce sa pomodlí aspoň koľko toľko. Aj do kostola možno prídu možno mnohí, ktorí prídu len na Vianoce alebo na Veľkú noc. Nepratili vám odsúdenie, nebojte sa. To by som si životne nedovolil. Boh sa teší, že ste prišli a každý jeden človek tu má miesto. Či je to ten, ktorý chodí raz alebo 2 razy do roka, dokonca tu má svoje miesto, je vítaný aj ten, čo nie je pokrstený. Každého jedného Pán s radosťou víta a sprevádza nás a dotýka sa srdca každého jedného človeka. Teda túži sa dotknúť srdca každého jedného človeka. Len my tam niekedy máme také tie zábrany. Takže buďme tomu otvorení. Vytvárajme cez tie sviatky, či len trochu sa dá pokoj.